Chceli by ste začať investovať do nehnuteľností? Alebo potrebujete partnera na rozšírenie svojich projektov? Práve v podcaste portálu Nehnuteľnosti.sk budeme hovoriť o rôznych formách investovania. Od bežnej kúpy nehnuteľností cez crowdfunding až po expanziu do zahraničia. Buďte pri tom. Mojím hostom je realitný expert a CEO spoločnosti Equilibrio Sintra Richard Gal. Ahoj, Richard. Ahoj, Zuzka. Ak niekto uvažuje o investovaní do nehnuteľností, alebo chce možno investovať alebo rozširovať svoje developerské projekty, tak prečo je podľa teba dobre sa spájať s odborníkmi? Je to dobré hlavne kvôli tomu, pretože je možné dosiahnuť násobne lepšie výsledky. My sme aj postavili teraz jeden holding, ktorý sa volá Equilibrio Sintra, ako si o ňom hovorila. A cieľom tohto holdingu je poskytnúť našim klientom možnosti získať tieto násobne dobré výsledky, a aby to bolo stále hodnotné a hodnotovo založené. Takže ten, kto hľadá niečo viac, niečo lepšie, chce niečo katalizovať, potrebuje možno určitú expertízu, ktorú on sám nemá, alebo potrebuje kontakty, ktoré on nemá, tak to je ten dôvod, prečo by som to na jeho mieste urobil. A hľadal by som možno takýto subjekt alebo takúto skupinu, ktorá mi v tom môže pomôcť. To som chcela aj povedať, že vy ste sa, keď to môžem tak nazvať, že z klasickej realitnej kancelárie stali holdingom a dokonca sa budete venovať aj až 6 nejakým formám investovania. Prečo ste sa nakoniec tak rozhodli? Alebo čo vás k tomu viedlo? Bol to samozrejme taký dlhší vývoj. Ja fungujem na realitnom trhu už 17 rokov. To, čo som dlhé roky robil, tak to boli také flipové obchody. To znamená, že kúpa, modernizácia a následný predaj nehnuteľností. S tým, že sme medzičasom spolupracovali s investormi z Mníchova, z Kataru. Potom sme začali pracovať na poli realitných kancelárií. Tak na tomto poli sme v rámci Realitnej únie získali ocenenie, že sme sa dvakrát po sebe stali realitnou kanceláriou roka v Košickom kraji a boli sme dvakrát po sebe trojka na Slovensku. A ak chce niekto rozširovať možno svoje investovanie v rámci zahraničia, prípadne prinášate aj vy možno nejaké nové spolupráce v rámci Európy alebo sveta? Áno. V rámci Equilibrio Sintra máme 6 strategických zámerov a niektoré z týchto strategických zámerov sú práve zamerané na internacionalizáciu a realokáciu podnikov. To znamená, že ak niekto chce zo Slovenska alebo zo svojou firmou vstupovať na zahraničný trh, orientujeme sa najmä na azijský trh. Konkrétne hovoríme o Kórei, hovoríme o Vietname, Číne, o Japonsku. Aj teraz napríklad jeden môj kolega je v Japonsku a dohaduje pre nás nejaké kontrakty, alebo o Kazachstane, tak je možné, aby sme mu poskytli takúto expertízu a náš pohľad na danú situáciu a pripravili pre neho riešenie na mieru. Alebo na druhej strane našim záujmom je aj azijských investorov dostať do európskeho hospodárskeho priestoru, pretože je tam takýto prevládajúci trend a tu im chceme vytvárať podmienky, aby tu mohli podnikať. A tým pádom aj možno, že Slovákom, ktorí majú tu rôzne predstavy realitných projektov, možno developerské projekty, na ktoré im ale chýba financovanie, tak my ich vieme poprepájať vlastne s kapitálom, ktorý je zo zahraničia. A prečo práve Ázia? Je to aj dané tým, koho každého máme v tíme. Máme tam spoločničku, ktorá je polyglotkou a ovláda tieto azijské jazyky na veľmi plynulej úrovni, ale jej najväčšia devíza nie je len v tom, že ovláda tieto jazyky, ale že je biznisovo orientovaná a vie sa veľmi rýchlo dostať k zaujímavým kontaktom a veľmi rýchlo si ľudia obľúbujú, tak to je jedna vec. Potom tam máme v tíme osobu, ktorá je zodpovedná za sekciu ohľadne Kazachstanu a v rámci tejto sekcie alebo tejto divízie máme aj developerské projekty, napríklad Národný futbalový štadión, ktorý sa má v Kazachstane staviať, čiže aj takýto projekt zabezpečujeme. Takže áno, šťastne sme determinovaní aj tým, kto každý je spoločníkom Equilibrio Sintra. Dneska zisťujeme, že spolu vieme biznis stavať hodnotne. Vieme to robiť tak, aby sme prinášali ľuďom nielen výsledky a nielen zisk, ale aby tento zisk a výsledky boli prepojené aj s spokojom, ktorý plynie z toho, že sme dôveryhodným partnerom a že naozaj chceme pre našich klientov nájsť to najlepšie možné riešenie, a to nielen na slovenskej úrovni, ale aj na zahraničnej. Poďme sa teraz pozrieť na tie rôzne druhy investovania a začneme teda tou klasickou kúpou nehnuteľností alebo predajom a prípadne aj kúpou veľkých nehnuteľností. Aké s tým máte skúsenosti?
Tak čo sa týka klasických rezidenčných nehnuteľností, predstavme si, že to sú nejaké treba dvojizbové byty v Petržalke alebo nejaký trojizbový byt v Košiciach, tak s tým máme mnohoraké a mnohoročné skúsenosti, nakoľko na tom sme vlastne vyrastli, na tom sme boli odchovaní, takže sám na vlastný účet som mnoho takýchto nehnuteľností nakúpil, aj pre klientov sme nakúpili tieto nehnuteľnosti alebo sme sprostredkovali predaj alebo kúpu týchto nehnuteľností. Čo sa týka veľkých nehnuteľností, tak v rámci tohto holdingu sme zriadili divíziu rozsiahlých realitných projektov. Tu hovoríme o priemyselných parkoch, hovoríme tu o administratívnych budovách, o hoteloch alebo o výstavbe. No a vedúci tejto divízie je osoba, ktorá pracovala v realitných fondoch a mala na starosti transakcie týchto veľkých nehnuteľností. Tu sa častokrát spomínajú pojmy ako due diligence, právne previerky a podobne. Čiže na rozdiel od tých klasických vecí, kde treba možno že niečo fotiť a kde sú nejaké inzertné portály, tak tu zase ten predaj už je trocha odlišný, nakoľko vypracovávajú sa to samozrejme, že ponukové listy, ale skôr sú tu nejaké biznis plány a nejaké právne previerky. Takže reálne sa to robí mierne iným spôsobom. No a takisto súčasťou nášho tímu je aj bývalý člen predstavenstva HB Reavis. A je to takisto osoba, ktorá má obrovskú skúsenosť práve aj s takýmito projektami. Takže našim cieľom v rámci holdingu Equilibrio Sintra bolo dať dokopy tím expertov, nielen čo sa reality týka, ale keď hovoríme o realitách, tak expertov, ktorí majú čo povedať a v rámci nákupu, predaja alebo v rámci koordinácie týchto väčších projektov a ktorí môžu priniesť tie viacnásobné alebo tie násobné výsledky založené stále na hodnotách. A aké developerské projekty prinášate na Slovensku alebo možno aké plánujete robiť a čo všetko vlastne musíte urobiť preto, aby developerský projekt bol úspešný? Čo sa týka developerských projektov, tak my sami sme vlastníkom nejakých developerských projektov. Spomeniem treba jeden z nich. Tak je to developerský projekt pri Volve. Je to 8 minút po diaľnici od Volva, ale je to na maďarskej strane, je to v dedine Tornožnimety. A je to developerský projekt, kde sa bude stavať, práve teraz sme vo fáze riešenia územného plánu a začíname riešiť stavebné povolenie, kde sa bude stavať 600 až 800 bytov, bude sa tam stavať jeden hotel, obchody. V nedávnej dobe sme boli v Miškolci, kde sme riešili práve tento územný plán so starostom obce, potom s urbanistami, ktorí majú na starosti toto územie. Tak sa veľmi tešíme, pretože má to byť niečo, čo prinesie treba s Košičanom vyšší komfort bývania, pretože celá tá košická aglomerácia, ona postupuje smerom ku Valalikom, k miestu, kde vyrastá teraz fabrika Volva. No a my sme iba pár kilometrov od tohto miesta, sme síce na maďarskej strane. Prináša to však ale veľké výhody, pretože napríklad máme možnosť predávať tieto nehnuteľnosti iba s 5% DPH, na čo sa môžu vlastne všetci koneční spotrebitelia tešiť, pretože tam ušetria značné množstvo peňazí. No, všeobecne ten developerský projekt prináša veľkú mieru plánovania. Samozrejme, my si tieto služby kupujeme cez architektonické štúdia a my sme práve tí, ktorí dozorujú konanie týchto architektonických štúdií, respektíve tých, ktorí nám tento inžiniering vybavujú, aby to bolo čo najefektívnejšie, aby sme z toho mali čo najväčšiu výťažnosť, aby sme dodržali všetky regulatívy, ktoré sú potrebné na danom mieste a na území dodržiavať. Zároveň viete pomôcť aj s prenajímaním, s tou takou najznámejšou investičnou príležitosťou prenajom budov, bytov. Čo je podľa vás v tomto najdôležitejšie? Keď hovoríme o prenajímaní rezidenčných bytov, tak tam je dôležité vybrať si dobrého nájomníka, možno takého, ktorý bude spoľahlivý, ktorý bude platiť na čas, ktorý vám byt odovzdá vzhľadom na jeho bežné opotrebenie tak, ako ho aj dostal do užívania. Takže tam stále budeme dbať na to, aby sme robili čo najlepšie previerky takýchto osôb. No a čo sa týka prenajmu ostatných takých ubytovacích kapacít, tak napríklad my sami máme nakúpené ubytovacie kapacity a ubytovne. A konkrétne aj my sa teraz zameriavame práve na to, že v Košiciach alebo v okolí Košic je vysoký dopyt po ubytovacích zariadeniach a tam aktuálne spolupracujeme s mnohými personálnymi agentúrami, ktoré majú za úlohu
doviesť ľudské kapacity vzhľadom na fabriku Volvo a hľadajú pre nich ubytovacie priestory. Takže naozaj veľa toho, čomu sa venujete. Ďalšou takou možno už netradičnou formou investovania je aj projekt Môj kaštiel. O čo tam ide a ako vlastne vzniká forma nejakého spoločného podnikania? Však ty o tom povieš viac, že o čo vlastne v tom mojom kaštieli ide. Áno. Čo sa týka projektu Môj kaštiel SK, je to taký špecifický projekt, kde máme možnosť nakúpiť, alebo teda zakúpiť kaštiel v Jaslovských Bohuniciach pri Trnave, a to formou kolektívneho podnikania. To znamená, že ten, kto by sa rozhodol vstúpiť do tohto konceptu, tak sa stáva akcionárom spoločnosti, ktorá tento kaštiel nakúpi. A keď sa dosiahne cieľová suma, táto cieľová suma je teraz stanovená vo výške 3,6 milióna eur, kde už máme okrem 3 miliónovej kúpnej ceny zarátanú aj sumu 600 000 eur ako prevádzkový kapitál. Tak keď sa toto dosiahne, tak my sme rozhodnutí tento kaštiel prevádzkovať, a to formou pobytového terapeutického centra, kde chceme klientom, ktorí možno trpia takými ľahkými závislostiami, napríklad sú workoholici alebo sú závislí od mobilu a podobne, chceme im dopriať, aby mali možnosť zmeniť prostredie a aby pod kvalifikovaným dozorom mali možnosť zlepšiť svoju stávajúcu životnú situáciu, aby možno, že to, čo ich trápilo, aby to bolo vyliečené, aby mohli pokračovať plnohodnotným životom. Čo by to malo priniesť investorom? Investorom by to malo priniesť mnohé výhody. Jednou z týchto výhod je, že investujú do nehnuteľnosti, čiže neinvestujú do nejakých vzdušných zámkov a reálne si kupujú parciálnu časť daného kaštiera. Na ďalšej strane majú možnosť participovať na výnosoch z prevádzky. Tam tie výnosy sa odhadujú od druhého roku v úrokových mierach 8 až 12% ročne. A možno po nejakých 4-5 rokoch úspešnej prevádzky dostaneme zaujímavú ponuku na odpredaj tohto kaštieľa, čo na valnom zhromaždení samozrejme prejednáme. A ak to bude zaujímavé, tak keby sme napríklad predávali o 5 rokov tento kaštiel za súčasnú hodnotu znaleckého posudku, tak by tam došlo k ďalšiemu navýšeniu vkladu všetkých investorov o ďalších 50%. Čiže ono by to potom pre investora po 5 rokoch znamenalo, že by na tomto projekte mohol zarobiť treba, že 15 až 20% ročne, čo je veľmi dobrý zisk vzhľadom na to, že to riziko bolo minimálne a celý čas mal svoje peniaze kryté nehnuteľnosťou. No a chcem podotknúť ešte dve veci, že v rámci tohto projektu si tento investor sa môže stať reálne šľachticom, pretože on sa stáva naozaj kupujúcim alebo spoluvlastníkom kaštiera a dokonca môže získať aj erb, ktorý bude v heraldickom almanachu zapísaný na ministerstve kultúry. No a potom, nakoľko tento kaštiel na vedľajšom pozemku na vedľajšom pozemku je umiestnený aj najväčší garden party stan na Slovensku, a to je súčasťou tohto nákupu, tak v tomto eventovom stane chceme konať aj eventy, a to nielen pre komunitu akcionárov tohto kaštieľa, ale aj pre ďalšie biznisové komunity, a to spoločne. Takže každý, kto by mal záujem o networking, o prepájanie, o ten komunitný presah, tak má možnosť sa spoznať potom okrem spolu investorov aj s členmi komunity, treba z Bezcyklenia, alebo s členmi komunity Forbes Grow Club. Tak to znie naozaj veľmi zaujímavé a je to netradičná forma investovania na Slovensku. No a ďalšou takou možnosťou investovania sú aj dlhopisy, ktorým sa venujete. Tak popíš možno v skratke, že ako to celé funguje ohľadom dlhopisov. Áno, takže my máme viacero realitných projektov, ktoré samozrejme si vyžadujú financovanie. Aktuálne napríklad nakupujeme crowdfundingovú platformu a sme v jednaní o nákupe tejto platformy s tým, že chceme realizovať projekty, ktoré my máme aj mimo územia Slovenskej republiky. To sú projekty treba, že v Dubaji alebo na Cypre. Čiže chceme tam v rámci už vytvorené infraštruktúry a spolupráce so sprostredkovateľskými firmami nakupovať výhodné nehnuteľnosti, ktoré na konci dňa budú prinášať zisk našim investorom. Všetko to ale stojí nejaké počiatočné náklady, takže spoločnosť Equilibrio Capital Real Estate emitovala dlhopisy a tam, keby chcel napríklad investovať, tak má možnosť získať fixný úrok. Úrok je to vo výške 8% ročne s tým, že tento úrok je vyplácaný polročne. Takže účelom
týchto finančných prostriedkov je vstupovať do ďalších realitných biznisov a robiť to tak, aby aj tí malí akcionári, ktorí už vedia investovať pri dlhopisoch od sumy 1 000 eur, aby aj oni vedeli participovať na tých výnosoch alebo na tých úrokoch, ktoré budú z toho plynúť. Ty si spomínal ten crowdfunding. V podstate veľakrát je to známe, keď chceme podporiť nejaké charitatívne projekty, ale takouto formou sa dajú vlastne financovať realitné projekty, ako si spomínal, že skús možno popísať, že ako to celé funguje, tento crowdfunding pri týchto realitných projektoch. Crowdfunding je nejaký spôsob financovania projektov, kde si nekupuješ, konkrétne keď hovoríme o realitných projektoch, kde si nekupuješ celú nehnuteľnosť, ale kupuješ si reálne časť tejto nehnuteľnosti, a to skrz crowdfundingovú platformu, ktorá je licencovaná Národnou bankou Slovenska. Takže máš možnosť pod dohľadom Národnej banky Slovenska, čiže z tohto pohľadu je to bezpečné. Máš možnosť investovať do nejakých projektov, pretože častokrát developeri potrebujú takéto financovanie ako keby tretej strany, pretože ešte sa v danom momente nevedia dostať k bankovému financovaniu, pretože treba ešte nemajú vybavené stavebné povolenie, alebo idú už spustiť treba, že nákup pozemkov a podobne, ale nemajú na to dostatočný kapitál. Takže práve tento crowdfundingový spôsob im umožňuje využívať financie malých investorov, ktoré keď sa kumulatívne spoja, tak je to presne ten obnos, ktorý oni potrebujú na to, aby sa vedeli posunúť ďalej. Čo sa týka tohto financovania, tak toto financovanie je buď ekvitné, to znamená, že títo investori sa stávajú cez nejakú ďalšiu spoločnosť a reálne spoluvlastníkmi toho realitného projektu, alebo je to financovanie pôžičkové, takže títo investori poskytnú pôžičku tomu realitnému projektu. To už vždy závisí od toho, ako je ten daný projekt nastavený. Takzvaný realitný flipping, to je možno vec, po ktorej veľa investorov túži, že za krátky čas veľmi rýchle peniaze získať. Že kedy podľa teba realitný flipping naozaj skutočne funguje? No, on skutočne funguje vtedy, keď sa ti naozaj podarí na trhu kúpiť nejakú nehnuteľnosť, ktorá má nejakú trhovú hodnotu. Nehovorím o znaleckej hodnote, ale o trhovej hodnote. A ty máš možnosť nakúpiť túto nehnuteľnosť, dajme tomu 20, 30 alebo 40%, možno aj viac pod túto trhovú hodnotu. Častokrát je to vtedy, keď je niekto buď v núdzi, alebo je to vtedy, keď sa niekto dostal do nejakej situácie, že veľmi rýchlo potrebuje vyťahnuť peniaze alebo predať túto nehnuteľnosť. A tá zľava, ktorú tento realitný investor získava, je vlastne práve tá cena, ktorú ten bývalý majiteľ alebo predošlý majiteľ nehnuteľnosti musí zaplatiť za to, že neumiestňuje túto nehnuteľnosť na klasický realitný trh, kde by možno predaj tejto nehnuteľnosti trval niekoľko mesiacov, ale má tie peniaze v úvodzovkách zajtra. Takže je to niečo podobné, ako funguje výkup aut. Čiže buď to dáš do autobazáru a proste čakáš dlhšie, alebo sú tu spoločnosti, kde dostaneš peniaze hneď, ale dostaneš menej. Takže takto funguje toto flipové obchodovanie. To je asi taký základný predpoklad. Lacnejšie nakúpiť. Ideálne je, ak tam ešte pridáš nejakú pridanú hodnotu. Tá sa najčastejšie získa najjednoduchšie nejakým faceliftingom alebo homestagingom. V inom prípade je to modernizáciou, čo to znamená, že prerobíš túto nehnuteľnosť a na konci dňa to umiestňuješ na trh a tak to predávaš. Na ten rozdiel, ktorý ti tam vyjde po odpočítaní všetkých nákladov, tak to je to, na čo sa všetci tešia. To je ten zisk, ktorý sa na tom dosiahne. Ako sme v úvode spomínali o tej spolupráci a o tom, že pri investovaní je dobre sa aj spájať, pretože sa môže násobiť potom ten daný zisk z investovania buď do nehnuteľnosti alebo do čohokoľvek iného, tak vy vlastne chcete vytvárať aj také združenie realitných investorov. Prečo? Vždy je výhoda, keď funguje nejaký tok informácií. Nakoľko každý realitný investor je limitovaný množstvom finančných prostriedkov, ktorými disponuje, alebo ináč povedané, dneska niečo výhodne nakúpim a zajtra dostanem znova výhodnú ponuku. Ale tým, že už mám peniaze alokované v inom projekte, tak aby som vlastne túto ponuku vedel aspoň nejakým spôsobom zúžitkovať, tak je výhodné, ak som v nejakom klube investorov, kde ja to môžem posunúť ďalej, zoberiem si za to možno nejakú typerskú odmenu alebo nejaký poplatok, takže aspoň trochu na to viem participovať a samozrejme ten väčšinový zisk potom získava ten, ktorý do toho reálne investuje. To je jeden dôvod, prečo je výhodné byť v takomto klube. A ďalší dôvod je, že práve tam sa dejú veci.
To znamená, že tam sa dejú tie príležitosti, tam sa to koncentruje a takisto keď to ostatné auditorium alebo tí ostatní ľudia vedia, že takéto niečo existuje a majú proste nejakú nehnuteľnosť zaujímavú na PD alebo majú taký tip na takúto nehnuteľnosť, tak práve sú prirodzene vedení k tomu, aby svoje tipy umiestňovali na takúto platformu. Richard, ty sa už dlhé roky venuješ investovaniu, tak aká forma investovania je tvojou srdcovkou? Aká forma investovania? Rád hľadám konkrétny fundament, ktorý by mi v budúcnosti má zaručiť úspešnosť investície. Napríklad v Emiráte Ras Al Khaimah, v Spojených arabských emirátoch, sme nakúpili niekoľko apartmánov a tam čakáme na to, že sa tam postaví teraz najvyššie kasíno na svete. Nie je tak o to kasíno, ale že je to nejaký fundament, kde iba niečo je najvyššie na svete a možno 10 rokov už bude niečo potom iné vyššie. To samozrejme s tým počítame, ale ten fundament má práve spôsobiť nárast cien okolitých nehnuteľností. Takže ak ideme do nejakých projektov, tak hľadáme, aká tam je pridaná hodnota alebo čo je za tým. Niekedy je to možno, že ale výrazne jednoduchšie, že stačí ti výrazne, ako keby, že na bežnom trhu nakúpiť niečo, čo je výrazne pod trhovú hodnotu. A to je vlastne ten fundament, že síce nič také akože veľké prevratné sa na tom trhu nedieje, ale ty si získala ten vstupný bonus už na začiatku. No, mojou srdcovkou sú teraz developerské projekty. Je to niečo, kde vidím, že viem sa posúvať ďalej, vieme to realizovať, vieme tam ako keby vďaka našej expertíze škálovať hodnotu alebo výsledky na týchto projektoch. A čo by si možno na záver poradil nejakým začínajúcim investorom, že na čo si majú dať pozor a že či začať? Čo viem asi, aká bude odpoveď, že asi áno, dobre, predpokladám. Ja by som odporúčal, áno, neoddeľovať možno toto investičné rozhodnutie. Samozrejme, všetko treba robiť rozumne. S každou investíciou je spojené riziko. Nehnuteľnosti možno majú tú výhodu, že ten trh je dostatočne stabilný v danom čase, že on sa mení na báze niekoľkých mesiacov alebo kvartálov a nemusím sa obávať toho, že dneska urobím nejaké rozhodnutie a zajtra to už bude úplne ináč. Takže takéto riziko tam samozrejme je, ale je veľmi málo pravdepodobné. A ja odporúčam každému, kto ešte nezačal, aby možno, že sa vzdelával ohľadne tohto a možno, aby vyhľadával skúsených expertov. Práve preto my v konzorciu alebo holdingu Equilibrio Sintra sme sa dali dokopy viaceré spoločnosti a viacerí spoločníci, pretože prinášame tú expertízu, ktorá je potrebná. Nielen vo vzťahu ku klientom, ale aj vo vzťahu medzi nami. Keď napríklad máme porady alebo prebiehajú akože boardové stretnutia, tak sám som prekvapený, koľko synergického efektu sa vytvára z toho, že každý si priniesol svoje životné skúsenosti, priniesol si svoje kontakty, priniesol si svoje biznisy a vidíme, ako to funguje. Čiže keď niekto naozaj chce investovať alebo diverzifikovať svoje investičné portfólio aj do alternatívnych foriem investovania, hoci sú to investície realitného charakteru, kľudne nás môže osloviť a my budeme hľadať také riešenie, ktoré by bolo pre neho ušité na mieru. Či už by to malo byť investovanie do nehnuteľnosti na Slovensku formou flipových obchodov, alebo to bude investovanie do developerských projektov alebo do nejakých zahraničných projektov. Rozprávala som sa s realitným expertom a CEO spoločnosti Equilibrio Sintra, Richardom Gallom. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem, Zuzka. Pozdravuje ešte Zuzana Majerčíková.